Ahojte priatelia, rád by som vám teraz trošku predstavil tú našu tému život spoločenstva, že prečo žiť v spoločenstve, to písmenko Ž, takéto to úvodné, z akronymu život, ktorý máme v Ebene. A chcel by som tak hovoriť o tom, že každý z nás, a veríme tomu v Ebene, že máme byť aktívnou súčasťou spoločenstva, že nemáme byť len nejakým konzumentom toho všetkého, čo sa v Ebene deje. A ja keď som pred viacerými rokmi prišiel do Ebenu z takej inej skupiny, ktorú sme roky viedli na UPCčku v Mlynskej doline, tak som si tak povedal, že chcem prísť do spoločenstva a mať taký výdych a nič nerobiť, že mať chvíľku takú pohodu, ale to mi dlho nevydržalo, pretože som pochopil, že na to, aby som zažíval spoločenstvo a na to, aby som zažíval blízkosť s ľuďmi, tak paradoxne potrebujem byť aktívny, potrebujem vstupovať do vzťahov, potrebujem vstupovať do tej služby, ktorú mi Pán Boh zveril. Hej, objaviť to svoje povolanie a nejakým spôsobom ho naplňať v rámci toho, čo to spoločenstvo dané ponúka. Takže ja by som vás veľmi týmto chcel tak povzbudiť, že ak možno aj zažívate nejakú osamelosť alebo nemáte dosť vzťahov, tak taký liek na to aj u nás v Ebene je, že aby ste boli aktívni. Aby si bol aktívnou súčasťou Ebenu v obdarovaniach, ktoré máš. A zároveň bol takým nejakým spôsobom, aby ste boli aj otvorení a zraniteľní voči ľuďom, s ktorými žijete, pretože to je ďalšia nevyhnutná súčasť toho, ako rásť v spoločenstve. My potrebujeme byť vykázateľní, zraniteľní pred ľuďmi, ktorých okolo seba máme. A tak ako sa v Jánovi, v prvom liste Jána píše, vám to prečítam, že ak hovoríme, že máme s ním spoločenstvo, ale chodíme vo tme, luháme a nekonáme pravdu. Ale ak chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu. Tak ja vás týmto chcem tak pozvať, aby sme žili to spoločenstvo tak živo, aby sme vytvárali blízkosť, aby sme mali medzi sebou vzťahy a žehnám vám, aby ste boli aktívnymi členmi nášho spoločenstva, aby ste vstupovali do služieb, do vecí, ktoré máme, a tak zažívali život spoločenstva. Ahojte.